No čo, maličký, oslavuješ narodeninky? Hej. Tak sa hrá so zebričkou? Nehraj, kam sa mám brítiť celú zebričku. Čo si to povedal? Otrhol som jej zebre guličky. Tak oslavuješ narodeninky v guličkách? Tu ma dali do tejto sprostej detskej vane. Ale to je super, tu máš plno guličiek, maličký. Nevolaj ma maličky, ty géňo. Ale nebav sa so mnou, jak so 7-ročným. Hej, jak sa to so mnou bavíš? A koľko máš potom rokov? 9. 9 ročkov máš, no vidíš. A akú by si chcel potom oslavu? Normálne, jak majú všetci v mojom veku. A to je aká? Jak všetci zaspia, tak konečne pôjdem do mesta. Hej, tam budeš mať rodinnou oslavu? Pôjdeme piť pivo s kamošmi. Hej, pivo? Čo? Idem do mesta, vyťahni ma z tejto posranej vane. No, môj zlatý, žiadne pivo, žiadne mesto, tu sa budeš hrať guličkami. Ešte raz do mňa hodíš guličku, tak tebe tie tvoje dám do zavaraninovej fľaše a uvidíš, čo je to život ulice. Ty géňo. Jak sa to baví so mnou, ty soplečisko? Dones mi pivo a mobil, chcem dať na storku, že kto je dnes v meste. Ty zabudni na mesto, lebo ja zabudnem na teba. Hej. Tak to sa asi porozprávam s tvojou ženou, že kedy si došiel ty včera domov. A ty ako vieš, kedy ja som došiel domov? Všetko som počul, aj tie zvuky. Aké zvuky? Krič moje meno, ako sa volám, som King, džungle. Dobre, tak ja ťa hodím do mesta. Čo ty na to? Čo? Povedz mi ulicu, ja vezmem piva do kufra a vezmem ťa do mesta. No poď, ideme. Čup.